každý z nás chce ušetriť však, ale čo ak vám poviem, že tá zdanlivo najlepšia kúpa sa môže v zlomku sekundy zmeniť na totálnu katastrofu? Dnes sa pozrieme presne na to. Na skrytie nebezpečenstvo lacných batérií a na to, prečo tá úspora môže doslova vzplanúť. Tak si to predstavme. Bežný deň v servise. Všade okolo sú stroje, náradie a zrazu, uprostred toho všetkého, sa ozve praskanie a začne stúpať dym. Presne toto sú slová technika, ktorý to zažil na vlastnej koži. Z jedného zariadenia sa z ničoho nič začali váliť plamene. A teraz pozor, lebo prichádza ten najviac šokujúci detail. Ten požiar nevznikol pri nabíjaní, ako by sme asi všetci čakali, vôbec nie. To zariadenie len tak stálo v miestnosti a samé od seba začalo horieť. A toto, viete, úplne mení pohľad na to, kde a kedy môže nebezpečenstvo udrieť. Takže čo bolo vlastne zdrojom celého toho chaosu? No, nebol to žiadny prémiový, drahý značkový produkt. Vynikom bola lacná elektrokolobežka. Taká, akých sú dnes plné online bazáre bez jasného pôvodu. A čo je na tom najviac znepokojujúce? Toto vôbec nie je ojedinelý prípad. Práve naopak, je to problém, ktorý naberá na obrátkach. Dobre, ten príbeh je naozaj dramatický, ale poďme sa teraz ponoriť hĺbšie. Čo sa vlastne deje vo vnútri týchto batérií? Čo ich robí takými, nestabilnými a nebezpečnými, že sú schopné spôsobiť takúto spúšť? Tak a teraz jedno číslo, ktoré vás asi posadí na stoličku. 233%. O toľko, o neuveriteľných 233% stúpil v New Yorku len za 2 roky počet požiarov spôsobených batériami. To nie sú len štatistiky. Za tým sú reálne príbehy ľudí, ktorým plamene zničili byty, zranili ich. Stáva sa z toho takmer každodenná realita. Toto už dávno nie sú náhodné incidenty, ale naozaj rozsiahlý a bohužiaľ zhoršujúci sa problém. A kde je teda koreň celého problému? Je to jednoduché. Obrovský boom elektrických bicyklov a kolobežiek doslova zaplavil trh lacnými, pochybnými produktmi. A hlavnou príčinou týchto požiarov sú, ako inak, nekvalitné, neznačkové batérie, ktorým chýbajú úplne základné bezpečnostné prvky. A tu sa dostávame k jednej kľúčovej súčiastke, hovorí sa jej BMS, alebo systém riadenia batérie. Predstavte si to ako takého malého strážneho aniela tej batérie. Dohliada na to, aby sa neprebíjala, neprehrievala, skrátka, aby fungovala bezpečne. No a presne toto lacní výrobcovia často vynechávajú. Prečo? Aby ušetrili pár eur. A tým vlastne otvárajú dvere potenciálnej katastrofe. Tak ako potom rozpoznať bezpečný produkt od toho nebezpečného? No, existuje vodítko. Sú to tieto značky, certifikáty ako UL alebo európske CE. Sú to v podstate pečate kvality, ktoré potvrdzujú, že výrobok prešiel naozaj prísnymi bezpečnostnými testami. Ak tam nie sú, je to obrovský varovný signál. A tento graf, ten ukazuje rozsah problému v plnej nahote. Tieto dáta sú síce z Ameriky, ale ten trend je globálny. Pozrite sa na to. Až 85% batérií v predaných e-bicykloch neprešlo žiadnym bezpečnostným testovaním. To je šialené číslo. Znamená to, že drvivá väčšina ľudí jazdí na zariadeniach, ktoré sú potenciálne časovanou bombou. A teraz sa dostávame k tomu, prečo tá lákavá nálepka zľava alebo lacné môže v skutočnosti znamenať obrovské náklady. Poďme sa pozrieť na skutočnú cenu takejto výhodnej kúpy. A verte mi, nejde len o peniaze. Táto tabuľka to ukazuje úplne jasne. Ten rozdiel je priepastný. Na jednej strane máme overený produkt, kvalitné materiály, odolné káble, integrované bezpečnostné obvody ako ten BMS. A na druhej, lacná kópia z Číny. Často sú tam nekvalitné plasti, tenučké vodiče, ktoré sa ľahko prehrejú a slabé spoje. Bezpečnostné prvky? Tie buď chýbajú, alebo sú len na oko. A čo certifikácia, záruka? Pri kvalitnom výrobku je to samozrejmosť. Pri tom lacnom buď narazíte na falošné nálepky, alebo v prípade problému nemáte žiadnu šancu na reklamáciu. Je to naozaj voľba medzi istotou a čistým hazardom. Takže aký je záver? To šetrenie peňazí pri kúpe takejto veci nie je v skutočnosti úspora. Je to obrovská stavka. A v hre nie je len to, že sa pokazí samotné zariadenie. Zlá elektroinštalácia môže spôsobiť pád a vážne zranenie. Môže zničiť aj oveľa drahšiu vec, k ktorej je pripojená, napríklad invalidný vozík. A v tom úplne najhoršom prípade môže to spôsobiť požiar celého domu, ktorý ohrozí nielen majetok, ale aj životy.
Dobre, po všetkých týchto, povedzme si úprimne, dosť desivých informáciách prichádza tá najdôležitejšia časť. Čo s tým? Čo konkrétne sa dá urobiť, aby sme sa ochránili? Poďme si prejsť taký jednoduchý, ale veľmi dôležitý bezpečnostný zoznam. Takže tu je 6 krokov, ktoré môžu znamenať obrovský rozdiel. Poprvé, kupujte len od overených značiek a predajcov. Vyhnite sa neznámym menám na veľkých trhoviskách ako Temu alebo Allegro. Po druhé, vždy hľadajte tie certifikačné značky UL alebo CE. Po tretie, používajte len a len originálne diely, hlavne nabíjačku, žiadne náhrady. Po štvrté, je to síce banalita, ale čítajte a dodržiavajte pokyny od výrobcu. Piatá a extrémne dôležitá vec, nabíjajte s rozumou. To znamená nikdy nie cez noc alebo bez dozoru. A po jazde nechajte zariadenie aspoň hodinu vychladnúť, až potom ho dajte na nabíjačku. A nakoniec po šieste, ak zariadenie spadne alebo do niečoho narazí, dajte ho skontrolovať odborníkom. Pretože aj neviditeľné vnútorné poškodenie môže byť časovanou bombou. A tým sa dostávame na úplný záver. A k jednej jedinej otázke, ktorú si treba položiť. Stojí tá počiatočná úspora tých pár ušetrených eur naozaj za takéto obrovské riziko? Keď si na jednu misku váh dáme tú zľavu a na druhú riziko straty majetku, zdravia alebo dokonca života, tá odpoveď by mala byť úplne jasná, pretože táto výhodná kúpa sa môže naozaj v jednom okamihu zmeniť na tú najdrahšiu chybu v živote. Voľba kvality a bezpečnosti nie je len nejaký náklad navyše, je to tá najlepšia investícia do vlastného pokoja a bezpečia.